31, 13 má Kajsa Wickhoff Liehová z Norska. Garmisch-Partenkirchen je v prvom Super G, druhé miesto je prvé pódium vo svetovom pohári pre veľmi talentovanú pretekárku, ktorá išla dobre aj na majstrovstvách sveta, obsadila 5. miesto. Je tu útok na vedúcu pozíciu, aj keď vieme, že Kajsa je skôr špecialistou na klzavé disciplíny. Prvé oblúky absolvoval s veľkou ľahkosťou. Trochu ten postoj niektorých pasáží mohla ísť nižšie, aby nenaberala toľko veľa vzduchu. A už je to hotová. Aj, dokonca aj pád. Po druhom medzičase. A veľmi zlíni. Aj. Toto je zlé. Tá je chudinka. Koleno, čo? Myslím, to bolo hrozné. Toto je strašné. Vidíte, že pomoc je na ceste, ale bude to chvíľku trvať, kým sa k nej dostanú záchranári. Lyžiarka aj lyža zapletené do siete. No horšie to bolo teraz, jak ešte to bolo teraz. Teraz začne krútiť veľmi, no. A toto. Je chudina. Tak toto bolo zlé, toto bolo. Vidíte, ľavé koleno, tam bude veľké, tam bude veľmi...